Najlepší slovenskí jachtári majú medzi sebou i mladého talentovaného Hlohovčana, ktorý zbiera jeden úspech za druhým a je ním Patrik Meliš. Jeho meno sa skloňuje i za hranicami Slovenska. Reprezentuje našu krajinu i mesto v kategórii juniorov pod hlavičkou Slovenského zväzu jachtingu za klub Tatran Bratislava. Zdá sa, že loď a vodný živel Patrikovi celkom učarovali a stal sa tvrdou konkurenciou i na medzinárodnom poli. Kedy si sa po prvýkrát stretol s jachtingom a ako si začínal? K jachtingu som sa prvýkrát dostal zhruba pred 7 rokmi, kedy nás detko spolu so sesternicou zobral do ich jachtárskeho klubu do Senca. A vlastne vtedy sme mali aj ten prvý tréning a odtedy už som vlastne začal pretekať a jazdiť až doteraz. Aké najväčšie úspechy si už dosiahol a čo všetko už máš za sebou? Tak dvakrát som sa zúčastnil majstrovstiev sveta, raz v Portugalsku a raz v Malajzii. Ďalej to boli majstrovstvá Európy v chorvátskom Splite. Trikrát som vyhral majstrovstvá Slovenska na Liptovskej Mare, na Orave a na Domaši. Taktiež som vyhral Interpohár, čo je vlastne pretek medzi tromi krajinami, Slovenskom, Českom a Polskom. A ešte som trikrát bol druhý na Európskom pohári, dvakrát v Maďarsku a raz v Rakúsku. Aké máš ty tréningové možnosti tu na Slovensku? Kde trénuješ? Tak na Slovensku najčastejšie trénujem na Liptovskej Mare a inak počas sezóny chodievame na výjazdy do zahraničia, či už do Česka, alebo k moru, do Chorvátska, do Slovenska, do Talianska. A túto sezónu 2016 je vrcholom, alebo teda sú vrcholom majstrovstva sveta v Omane, tiež v zime. A dúfam, že trafím prvú 30-ku. Mojím najväčším cieľom je dostať sa na olympiádu do Tokia v roku 2020 a urobím preto všetko, aby som sa tam dostal, najmä v najbližších sezónach aj na majstrovstvách sveta v Omane.